Já vás vítám u dalšího dílu Only F Talk podcastu, kam si zveme OnlyFans tvůrkyně. Máme tady tentokrát Karin, až ze Slovenska. Narodila se na Slovensku, předpokládám. Ano, v Košiciach. A bydlíš? V Košiciach, no. Akože blízko od Košic, 12 kilometrov, tam je taká dedinka, sa volá Družstevná pri Hornade. A tam vlastne bývam, hej. Tak mám blízko do Košic, ale... Okay. Ale stále s tam ať utekám. Hej. Přesně, ty se furt přesouváš po světě, hej. O tom si určitě ještě popovídáme. Pro nově příchozí a taky pro tebe ti vysvětlím, jak to bude probíhat. Dneska máme nějakou základní část YouTubeovou, kde se budou řešit takové věci ohledně OnlyFans, takový víc obecný, o tobě se něco dozvíme. A pak se přesuneme na Hero Hero, kde se budou řešit věci, které YouTube by zakázal. Mm-hmm. YouTube by nás okamžitě smazal, kdyby jsme to řešili tam. A budou to v podstatě takové jako detailnější otázky o tobě a budeš muset odpovídat podle pravdy. Dobré. Já to poznám, pokud budeš lhát. No však to je jasné, že já jen ani nevím klamat jej. Pak, to hněď prekukně. Tak to je úplně ideální. Pojďme začít teda tebe a OnlyFans, kdy jsi začala. Vieš čo, ja som začala pred 4 mesiacmi, vlastne v apríli. Uh-huh. A bolo to tak, že bola som vtedy v Kalifornii s Kozabobkou. Uh-huh. A to bol jeho nápad, že si založíme spoločný OnlyFans, kde budeme dávať taký náš content, čo tvoríme doma, uh-huh. alebo jak jazdím hola a proste také úplne, že vystrelky, okay. ktoré proste nemôžeš dať na Instagram ani na YouTube. Uh-huh. Tak sme chceli, že buď Patreon alebo OnlyFans, ale ťažko sme sa k tomu dostávali, lebo Koza má dosť veľa práce, uh-huh. aj s tými autami, aj so všetkým, proste tak nejak... Nemiel čas na to? Nemali sme na to čas a ja som sa raz jedného dňa rozhodla, že vlastne, že to založím ja. Uh-huh. A prvé video, čo som tam dala, bolo, jak som šla s Kozom na aute a vlastne s holými prsiami. Malo to asi 30 sekúnd. A stalo sa to, že on to prezdielal na Instagram. Uh-huh. A pokládám jenom odkaz na to video odkaz, přímo. Áno, odkaz a screenshot, kde bola cenzúra vlastne. Uh-huh. A vlastne mne nabehlo celkom do subscribov za, za krátky čas. Uh-huh. A hovorím, dobre, zrobíme ešte ďalšie dačo. Hej, ako chcela som sa tomu začať venovať, lebo predsa, vieš, jak vidíš tie peniažky, že tam sa ti hromadia, tak chceš už tomu venovať čas. No ale tým, že on mal stále kopu roboty a ako nejak to nevychádzalo, že robiť spoločný content, nejaký taký, že by sme mohli ho dať von, tak som začala to robiť sama. Dala som tam proste fotku raz za čas nejakú, kde som mala cenzurované, zo začiatku som to robila tak, že som cenzurovala bradávky, hej, ale dávala som normálne akože nahé fotky v podstate bez, no v gaťkách. Videl som práve, o tom sa určite ešte pobavíme, že ty vlastne ze začiatku zvolila úplne inú taktiku, než vlastne máš teď. Nechcela som sa ukazovať, lebo som nebola s tým taká stotožnená. Jasne. No a vlastne potom časom už, jak som videla, že ľudia mi píšu, chceli viac, tak som tomu ako trošku tak prepadla a som začala robiť väčší content. Hej, aj, no, súkromne to robím za peniaze, za extra peniaze a to, čo pridávam, už som aj prestala cenzurovať, lebo už sa mi nechce. Práve. To už je také, že už kašlom na to. Ale... Takže posúváš vlastne tú hranici toho, co si na začiatku ako hej, řekla. Posúvam. A myslíš, že sa to bude posúvať ešte niekam dál? Určite. Určite? Bude. Je ešte kam posúvať? Akože to, čo budem postovať, nechcem veľmi posúvať. Okay. Možno len pridávať nejaké nové veci s novými ľuďmi. Aj teraz som vlastne cez víkend bola s tou Dory, Ink Dory, čo tiež robí OnlyFans a ako s ňou mám tiež nový content nafotený, ktorý chceme pridať na posty aj zároveň posielať do, no, ako do správ, jak extrovky. A hej, stále to chcem posúvať. Ono, vieš, keď vidíš, že to stále profituje, tak už len dostávaš napady, a teraz by som toto zrobil, a teraz toto, hej, takže hej, určite. Len, určite nebudem postovať open legs, okay. lebo sa mi to neoplatí. Mm-hmm. A keď, tak za peniaze, nech mi to niekto pošle, hej, lebo to... Takže do správy posíláš nejaký content navíc hej. těm svým sledovatelům. A nabízíš ho sama, že sama napíšeš aha. vlastne? Oni aj chcú, to je také prirodzené, že chcú vidieť viac. Ale ja im to aj navrhnem. Normálne im pošlem správu, že proste jo. Keď chcú, tak môžem im poslať. A predpokladám, že ti dáva i nejaké ako návrhy, co přímo by chtěli, tak děláš i takovýhle ako napřání věci. Hej. Spíš videa nebo fotky? Aj. Akože sú to aj bizárne veci, ale sú to aj také úplne tie klasické. Takže... Jasne. Tak takový ty úplně nemoc publikovatelný probereme později samozřejmě. Dobré. Protože už to jsou přesně ty věci, kam se dostáváme na tom YouTube. No,
A ty jsi vlastně už zmínila toho Kozu Bobkova, já jsem se o něm chtěl určitě dneska bavit. Ano. Tak jak vlastně vznikl ten příběh s ním? Jak jste se poznali? Tak my jsme jaký se poznali. Jaký spolu máte vztah? Co vy vlastně jste? Tak my spolu chodíme už vyše roka a spoznali jsme se asi 2,5 roka dozadu. On mi začal vlastně volať z Ameriky, si ma všimol nějak na Instagrame. A jsme jako boli dobrí kamaráti, jsme si rozumeli, jsme si stále volali, tak medzi nami vznikol nejaký ten kamarátsky vzťah. Ja som, priznám sa, ja som nikdy nemala akože nejakú predstavu, že my dvaja sme nakoniec spolu skončili, hej. Neviem, jak David, ale proste z mojej strany to tak bolo. Okay. A stala sa taká vec, že on už dopredu so mnou chcel ako pracovať. On povedal, ja ti pomôžem s tým, ja ti pomôžem s hudbou, lebo ja spievam, hej. Vlastne chcel mi so všetkým pomáhať a že urobíme niečo spolu a mne sa to páčilo, lebo on mal takú energiu, ktorá mne je veľmi blízka. Takže ja som s ním chcela spolupracovať. A on vlastne minulý rok prišiel z Ameriky, tu na v lete bol, hej. Prišiel tu na mal tu nejakú prácu a tak. A prišiel za mnou do Košic, sme sa stretli a odvtedy to tak rýchlo spadlo, že odvtedy sme spolu. OK, takže vlastne. Si s ním odjela do Ameriky. No, neodjela som s ním. Bolo to tak, že bola som ešte tu. Ja som jeden čas bývala aj v Prahe, lebo som tu mala prácu, ja som tu robila v kasíne. A chcela som ísť za ním s tým, že keď si zarobím proste peniaze, že si zaplatím album, jak si všetko tu naporobím, čo som ja mala vysnívané, tak proste pojem za ním. On ma tam volal už pred 2 rokmi, ale som nejak sa oddialovala od toho, že nechcela som tam ísť sama. Som mala taký stres toho, že sama mám letieť cez pol planety, nepoznám ho ešte osobne a tak. No a už keďže som ho spoznala a už tam bola tá láska, hej, medzi nami, tak som sa sústredila na to, že pojem do tej Ameriky. Čo sa aj stalo? Ja som vlastne nechala tú prácu v kasine tu v Prahe, lebo zožieralo ma to, pretože, vieš, robila som nočné a to prostredie v kasine je dosť také, že musíš mať na to, musíš byť taká bytosť, že by si to zvládol tam robiť a musíš mať taký životný štýl. Ja som ho nemala, lebo ja som chcela robiť v kasine kvôli tomu, že by som mala čo najviac peňazí, aby som mohla investovať do hudby. Ale to mi nevychádzalo absolútne. Ani som nemala energiu cez to voľno vlastne chodiť nahrávať alebo niečo tvoriť. Ja som, sústredila som sa len na tú robotu. Ale padlo to a potom som sa rozhodla, že dobre, idem do tej Ameriky. Čo bolo najlepšie rozhodnutie v mojom živote, lebo no, už tam to išlo tak spontánne všetko, že idem si nahrať toto, ideme nejaké video zrobiť s Kozom spoločné. A už to tak šlo a už išli napady, hej, zrobíme taký merch, zrobíme toto, takže... Bolo to také prirodzené, no a drží nám to. Super, super, takže... tak to vám samozřejmě gratuluju a přeju. Ještě se vrátíme za malou chvíli k té hudbě. To mě zajímá vlastně, jak vypadá tvoje hudební kariéra, jak seš na tom. Teď pojďme na chvíli zpátky k tomu OnlyFans. Kdo tě tam sleduje? Máš nějaký přehled? Vůbec. Vůbec nevíš. Víš čo, tam je to také anonymné, že tam ľudia mají prostě vymyslené jména, alebo aj keď mají jména, tak ich nepoznám. A väčšinou nemajú ani fotky, čiže ja vôbec neviem, s kým si píšem. A ako popravde je mi to aj jedno, hej, lebo proste tam pracujem. A pretože som ráda, že neviem, s kým si píšem. Hej. Ja som sa od toho tak odosobnila, že ja to vôbec neberem, ako keby, že sa na to sústredím, kto mi píše, alebo čo. Ja sa sústredím na to, že čo im posielam a tak. Takže neviem vôbec, s kým si píšem. Sledujú ťa tam nejaký holky. Dneska som si akurát všimla, že ty si ma pridal. No? Přesne tak, přesne tak, musel som to projet. Lebo ty máš aj meno, aj fotku. Takže... Jo, ja to tam mám úplne, som propálený. Sledujú ťa tam nejaký holky? Hej, sledujú. Jo. A píšou si o content navíc, nebo sú to taký pozorovatelky? Vieš čo, hej, ako majú ženské mená, čiže asi to sú ženy. A pýtajú si content naviac. Niektoré ma presviečajú, že nech robím pre nich a proste je to také celé, že... S tými ženami si popravde nerada píšem. Je to pre mňa také divné, že neviem, že či... Čo chtiejú vlastne, čo nevíš? Chcú? Či sú to lesby, alebo či chcú stiahnuť moje fotky, alebo ja neviem. Aké majú úmysly, takže je to také... Trošku sa toho ako stránim. Nechcem im ani veľmi posielať nejaký extra content. Nech si pozrú profil a tam to končí. Jak seš tam aktivní? Jak často tam trávíš čas? Poslednú dobu som sa tomu začala venovať viac, takže každý deň pridám 1-2 posty minimálne, niekedy aj viac, podľa toho, že koľko nafotím. Aj storky, hej, poposielam vlastne ľuďom do správ nejaké fotky, nech si ma všimnú a tak.
Ale teraz popravde celý víkend som sa tomu vôbec nevenovala. Iba som fotila, ale nič som nepridávala. Mm-hmm. Hej, takže... Myslel sa mi tomu focení, jak často sa venuješ? Proste každý deň. Každý deň. Hej, vieš čo, ako takto. Mm-hmm. Za posledné 2 mesiace každý deň. Hej. Predtým som až tomu tak nevenovala pozornosť. Ale teraz už sa snažím. A zvládneš sa ako navodiť do tý nálady? Nebo když není nálada, tak proste sa i tak ako donutíš fotiť? Väčšinou mám náladu. Máš náladu často. Ja už tak ráno vstanem, že dám si čajík, hej, a idem rýchlo dačo nafotiť. Potom si to poupravujem, pridám, ako už to berem tak, že proste chcem to robiť, lebo koľko investujem energie, tak toľko mi to aj vráti. Hej, takže, uh-huh. Tak prirodzene to robím. Takže ti to baví vlastne, hej. A tešíš sa na to. No to mne zajímá, než si začala na OnlyFans, tak vlastne... Dělala jsi to podobně? Byla jsi jako hodně provokativní na těch sociálních sítích i předtím? Bola. Víš, že celkovo mám takovou dost sexuálnou energiu, čiže mm-hmm. Já nevím, co tak schovávat. Hej. Takže už jako od puberty prostě seš takováhle. Hej, jo. Som. A všetci ma tak poznají, čo ma poznají, že jsem taký provokativní typ. Mm-hmm. Ale jako já se tak ani nevím, či se já budem někdy schovávat. Já jsem prostě taká. Taká výraznější v tomto. Mm-hmm. No. Takže to jsou vlastně takový jako hambatý fotky, co se posílali dřív, tak teď je to vlastně za peníze. Posílala jsi i dřív, když jsi byla mladší? Ne, neposílala. Možno, že keď jsem byla úplně taká, že 14-15, tedy jsem mala takovou burlivou pubertu, vtedy jsem fakt robila somariny, tak mm-hmm. vtedy možno nějakému frajerovi jsem poslala, alebo někomu, s kým jsem mm-hmm. ako vtedy něco mala. Ale jinak nikdy jsem to nerobila za peníze. Ani som nechcela, ja som nikdy nemala takú sebe. To som nemyslela za peníze, jenom jestli si to dřív proste delala a teď to vlastne deláš. Poslala som len tak frajerovi alebo tak fotku holu mm-hmm. určite. A aj sa to párkrát dostalo na sociálne siete. Ešte minule mi niekto poslal fotku, kde som vôbec nemala ani kerky. Mm-hmm. Úplne starou nejakou. Proste som tam vyzerala jak miminko, hej. A si hovorím, a mi bolo smiešno, niekto ma chcel akýby tým podraziť a ja tak, to čo si mi poslal, úplne mi to bolo jedno, hej. No a no, hej, ako bola som taká stále. Takže preto som s tým vlastne nemala ani problém, hej, také niečo robiť. Videla ses niekdy s niekým, kto ťa sleduje na tom OnlyFans naživo? Ja o tom neviem, mm-hmm. ale minule mi vlastne jeden chlapec písal, že ma videl, lebo ja som bola na Liptovskom Mikuláši na zraze, kde som vlastne donesla Satan Wagen, hej, mm-hmm. naše auto. Mm-hmm. A ten chlapec mi písal, že on išiel okolo mňa, on že bol hotový. A proste ma sleduje na OnlyFans, že on proste nevedel, čo má robiť. Posílal mi akože fotky a tak ako trošku možno zalúbený, alebo neviem, jak to mám nazvať. Ja. Ako oni ma vidia, ich nevidím. Mm-hmm. Takže hej. Takže neprídou si třeba pro fotku. Oni sa nechcú konfrontovať so mnou veľmi. Asi mám taký pocit. Bojej sa trošku možná. Určite. Hej. Že tak ako pôsobíš, že by si je seřvala, kdyby náhodou neměla náladu na ne. Možno. Vadilo by ti, kdyby za tebou někdo přišel vo fotku? Tak, jak vo fotku? No akože, že sa s tebou vyfotí. No však oni sa so mnou fotia. Ja rada. Však vieš, že to je také príjemné, keď prídu tí ľudia za tebou a chcú sa fotiť, hej. Uh-huh. Je to také, že ti to polichotí a oni sú radí, takže uh-huh. ja v pohode úplne. Máš nejaký kámošky medzi OnlyFans tvúrkyňama? No, Inke Dory je uh-huh. moja kamoška teraz vlastne úplne nová. Okay. A rozumeli sme si. Takže ste sa seznámili poprvý a rovnou ste spolu nafotili kontent. A to bolo tak, že my sme sa dohodli dopredu, že sa stretneme. Uh-huh. Čisto kvôli vlastne OnlyFansu, ale sme si sadli vo všetkých smeroch, si myslím. Ona je super. Uh-huh. Tiež má manžela, čiže úplne sa chápeme, uh-huh. jak to máme. A máme ešte kamarátku z Košic, z Lominika. Uh-huh. Ona, my sa poznáme už celkom dlho so Zlominikou a ona to začala robiť asi minulý rok alebo tak. No ale neurobili sme spoločný kontent, nedostali sme sa k tomu. Proste uh-huh. aj ako, vyšlo to časovo. A inak už ešte Vermoru poznám, ale tiež len sme si písali, že sme sa dohadovali, že sa stretneme tu v Prahe, niečo nafotíme. Tiež to nevyšlo časovo, lebo ja som sa venovala vlastne albumu. Uh-huh. A inak nepoznám nikoho. Takže ja som taká dosť aj samouk. A už poslednú dobu sa snažím vyhľadávať nejaké dievčatá, s ktorými by som mohla robiť. Jasne. A odebíráš tam niekoho třeba na OnlyFans? Nebo jsi někdy odebírala někoho třeba, koho obdivuješ vieš, za to, jak úplne, to dělá? Tak úplně basic. Já jsem si založila aj Twitter kvůli tomu. Uh-huh. A víš, jak oni ti prostě jak vidia, že robíš OnlyFans, ta tam prostě jak supí nahrnutý tie fejkové účty a nevím čo všecko. A já jsem se nechala oklamať, hej, uh-huh. prvýkrát.
že prostě, že ma prezdílali nejakú promoterskú stránku na Instagrame, mm-hmm. a tak, a písalo mi to jedno dievča, čo má tiež OnlyFans, a ju som si dala subscribenúť, ale ona vlastne má otvorený profil, čiže ju len tak, hej, sledujem, no. Mm-hmm. A ešte som si ju nevymazala, ani asi nevymažem. Pozerám, že čo pridáva, hej. Mm-hmm. Takže nemáš vyloženě třeba někoho, podle kterého se jako inspiroval, nebo podle někoho, jedeš podle sebe. Ale chcem, jako aj Dary si dám tiež sledovat určitě, ale zatím jsem ještě nenašla nikoho takého, že doteraz, hej, koho by som chcela sledovat, no. Jinak Dory brzo dorazí taky na podcast, takže se můžete těšit. No, zhodou okolností. A už jsou venku vlastně vaše společné fotky, nebo zatím ne? Nejsou. Ale dneska by mali byť. Uh-huh. Uvidíme, či ich pošle pán fotograf. No, okay. Lebo tiež má veľa práce, takže uvidíme. No. Ale budú zverejnené. Uh-huh. A budete o tom vedieť aj na Instagrame. Určite sa to dozvíte. Každopádne, až tohle video vyjde, tak už budú venku. Určite. Určite. A môžete sa na ne jít podívať. No, máš radši profesionální focení s fotografem, anebo homemade fotky doma? Je mi to jedno. Mňa baví aj. Mm-hmm. Ale tak tie homemade sú také menej zaživné. Sú taký osobnejší. Mm-hmm. Také, že proste, ja ti poviem pravdu, hej, ja sa ráno zobudím, nemám vôbec na sebe ani kvapku make-upu, nejakú výražku alebo čo. A proste ja sa tak odfotím, hej, to vymažem. A proste je to úplne jednoduché. A keď ideš robiť s tým fotografom, tak sa tam proste dáš dokopy, oblečieš, je to také záživnejšie. Okay. A on ťa aj nastaví, hej, že proste, jak je to dobré a je to také pekné, že to tak prežiješ celé, lebo to fotenie je také osobné, čo si robíš sám, to tak neprežívaš. Mm-hmm. Také. Mm-hmm. Toto berem jak väčšiu prácu, keď ma fotí niekto. Jasne. A z Dory ste fotili co konkrétne? Je to ešte na YouTube, nebo trošku naznač? A je to na YouTube. Jo, normálne ako také boskávačky. Mm-hmm. A dotyky, nič také hrozné, mm-hmm. nič také hard. Topless. Topless, a topless, áno. Mm-hmm. Sme to aj fotili, aj natáčali, takže také jemné veci. Nič tam nie je také, že drsné porno aj vôbec. Okay. A to máš už za sebou nieco takového? Nebo? Tak len s kozom. Okay. Ale nie, nič drsné normálne, také domáce nahrávky. Jasne. Také jednoduché, vieš, také amatérske. Hej. Mm-hmm. A tie sú asi najlepšie, by som aj povedala. Lebo aj keď tak si to vezme, že ty, keby si sa na to pozeral, tak aspoň ja to tak mám, že mňa viacej berú tie amatérske scény, jak tie, čo niekto točí, akože jak nejaký profesionál. Uh-huh. A co na to koza? On je s tým úplne v pohode. Jo. Tak koza. Koza. Máš tady jeho kšiltovku. Proste, keď sa pozrieš na ten merch, tak asi vieš, čo to je. Jaký na to má názor. Hej, no. Ja s tým teda OK, že ty deláš OnlyFans. A vlastne on, to je sranda, inéž teraz sme volali cez víkend a on mi hovorí, lebo on to nikdy neriešil. On proste bol taký dobrý, rob to. Jo. A teraz, jak som bola s tou Dory, on nám zavolal a my sme akurát tam boli vlastne v tom spodnom pradle spolu na svietene a on, no počkaj, ale ty mi teraz povedz, čo tam ty pridávaš vlastne? A som všetko povedala, že čo pridáva on. Aha, no dobre. Takže takto dobre. S holkou mu nevadí. Nie, on je s tým OK a podľa mňa taký bol, že čo vy tam robíte, hej? Jo. Akože bol taký, no. Ale úplne v pohode a aj som vlastne sa mu priznala, že posielam naše videá za extra peniaze. Dobre. Akože a ty videa točí, on to točí prostě ze svýho pohledu. A nebo, jo? Nebo je někde schovaná je kamera, ani aby o tom on nevěděl? Ne, on to točí. On to tak točí. Je to lepší, no. Uh-huh. A je s tím OK teda, že je na videu? Je, jasno, že je s tím OK. Tak. Uh-huh. On je taký typ, že on tiež je dosť sexuálna energia a dosť ako taký kontroverzný, čiže... Jemu také veci nevadia. On vlastne celý jeho merž je jeho penis. Jo. Hej, takže on je s tým úplne zmierený. Jo, je mi jasný, že kto ho zná, tak moc dobro ví. Kto ho vie, tak... Ja som tu donesla ináč, lebo ja som teraz ukáž, v Prahe, donesla. U kozovej mamky, lebo ja keď som tu, tak bývam s ňou. Uh-huh. A ona je taká šikovná, že ona vyšíva vlastne takéto plišaky. A co je to za tvar, prosím, mi řekni. To je penis. To je penis, ale neviem taký, akože jak tvar myslíš? Ne, jako, jestli to je opravdu penis, mě je jenom to zajímalo. Penis, je to penis a velmi jemnučký. Mm-hmm. Akože je to pekný darček, vieš, prostě hoci komu, hej, na narodiny, na nějaký sviatok, takže také to vyšíva a všelijaké farby. Tak je velmi šikovná a to bol samozrejme kozou napadej. Jo, teď jsem se chtěl zeptat, jestli jako sama takhle už... Tak jako, sama ne, ale... ...tvoří penisy z toho. Ona mi to hovorila takto, že
ona mu ukazovala Davidovi plišaka, čo robila takého macka. A on, mami, a vedela by si zrobiť penis? A ona, že, a ona jasne. A ona, no to skúsim. A ona je úplne zlatá. Ona vôbec není jak David. Mm-hmm. Ona není ako koza. Koza je veľmi taký, taká silná energia, taký vulgárnejší typ a tak. A ona je úplne zlatá žena, proste diplomatická. Čo jej to nevadí, hej. Mm-hmm. Je s tým úplne v pohode, lebo je otvorený človek, má otvorenú myseľ, vieš, takže je taká. No a vlastne ja som ti donesla aj... I mne, jo. Jo. Dúfam, že to bude penis nejaký pořádny. A ja som zabudla ti doniesť... Kokot na palube, voňku. Ja som donesla piču na palube, yes. ale môžem ti ešte doniesť vlastne. No to máš voňky do auta, hej. Ale mám pre teba nový kár. Tričko, na ktorom proste môžeš sa s ním socializovať. To som videl asi nedávno na sociálnych sítích, podľa mňa. Môže tenhle byť, ten. To je novinka, jo. To je úplne novinka, no máme nový merch, čiže vlastne... Anti-kokot, kokot club. Anti-kokot, kokot club. Anti-social, social club. Tak si ho skús, ti bude dobre. No skúsim, moc krát děkuju. Hej, hej. Som součástí anti-kokot, kokot club. zdravíme kozu. Zdravíme kozu. Kľudne, keď si chcete kúpiť tento merch, tak je na kozabobkomerch.sk. A všetky veci máme nové, čiže... A budú nové ešte, hej. Máme úplne novú... nové veci vymyslené, čo dáme vonku. Čo sa týkajú aj OnlyFansu. Fakt je. Áno, aj vlastne môjho albumu, čo teraz vyjde. Uh-huh. Všetko dokopy. Tak my sme vlastne jeden tým, hej, čiže tak to máme. No a co ta tvoje hudební kariéra? Jak to začalo, jak to probíhá? Co máš za sebou? Nemám za sebou toho veľa, lebo ja som začala... sa tomu venovať tak, že idem nahrávať v roku 2019, čo som mala 19 rokov vlastne. A taký prvý impuls bol jeden môj kamarát, ktorý mi povedal, však spievaj, lebo to bol môj sen od malička. Ja som od malička mala vzťah k hudbe, ja som mala vlastne suseda, ktorý bol režisér Miro Košický. A on stále mojej mamke hovoril, že ona je hudobný talent, ty ju proste musíš na konzervatórium, ona proste sama vyhrať trojročná na klavíri a tak. Takže ja som od malička mala k tomu vzťah a som si to nejak manifestovala aj proste celý život, že chcem byť speváčka, chcem písať a tak. A mala som, mám aj ten dar reči, mám aj vlastne, som liricky zdatná v tých textoch, čiže všetko si robím sama. Super. A vlastne to prvé zoznamenie s kozom tiež bolo také, že a ty čomu sa venuješ? A že ja spievam. A on hneď, hej, pošli mi dačo. A vtedy som mala vlastne prvý track, čo nechválim sa ním veľmi, lebo teraz keď ho počujem, tak by som ho úplne zmenila, lebo sa mi vôbec už nepáči. Každej tvorce vo svojich prvních trackoch. Ale mám ho na YouTube aj tak, je tam. Nevymažem ho, proste to berem, že to bolo niečo prvé a vtedy som bola z toho šťastná. No a vlastne to, že 2019 som dala von prvý track, ktorý vôbec so mnou nepohol nejak akože v tom showbiznise vôbec, aj to bolo úplne také, že nič. No a teraz som napísala album, vlastne som ho začala písať už v Kalifornii. A tak pekne postupne mi píšeš česky nebo anglicky? Po slovensky. Po slovensky, ale chcem aj v angličtine určite, keďže tam veľa času budem tráviť aj teraz a tak. A celkovo bol môj zámer sa zamerať vlastne na tú Ameriku. Stále. Ale aj slovenčina, hej, no, ako určite. Takže album je celý slovenský. Tento je celý slovenský. A vlastne nahrala som ho minulý mesiac tu v Prahe celý. Ja som ho začala nahrávať už v Amerike s Lukášom Chromekom, to je vlastne producent český. A my sme tam stvorili nejaké veci, ktoré sme sa rozhodli, že keď sa vrátim teraz do Európy, tak to tu dorobíme úplne, že do bodky kvalitne, lebo tam sme to robili na taký starý mikrofón v byte u nás v apartmáne, čiže ako bolo to aj tak dobré. Na to, že to bolo proste tam robené na koleno, tak bolo to dobré. Mielo to svoj vibe. Malo to tú energiu. No a teraz som vlastne dorobila zbytok albumu tu na v Prahe a pôjde von postupne. Je nám to jedno, jak to berete, keď nechápete. Veľmi veľa skúseností s tým nemám, ani s, priznám sa, hej, akože s predajom CD-čiek a tak, takže ešte tomu všetkému sa začínam teraz venovať, aby som sa do toho dostala a tak všetko pôjde von postupom času. Pomáhajú mi s tým, pomáha mi s tým Koza, pomáha mi s tým Lukáš Chromek, pomáha, ako veľa ľudí mi s tým pomáha, čiže tak ma zasvedcujú do toho sveta hudby. A čo sa týka ešte hudby, tak...
som sa do toho tak dostala teraz, že jak som spadla do toho albumu, tak teraz kuse by som len písala a furt len nahrávala a proste veľa napadov aj. Čiže tak to spontánne ide pekne. To je dobře, dobře. Dokud to jde spontánně, tak je to úplně ideální. Pojďme se vrátit zpátky k OnlyFans. No. Co ostatní sociální, nebo odkud promuješ OnlyFans nejčastěji a myslíš si, že máš největší zásah? Z Instagramu. Z Instagramu. Ano, z Instagramu a snažím se aj na tom Twitteri, tam nemám velký dosah, tam prostě, lebo jsem si to založila nedávno, jako snažím se tam nějak retweetovat a také prostě blbosti robiť. Z Instagramu a hlavne to, že ma ľudia poznajú z kozových videí, tak to robí asi veľa. A chcem to i v tých videích o tom třeba mluvíte? O tom OnlyFans? Nebo, nie. Nebo jenom proste? Tom nie, tom sme to nespomenuli. Ale tak vieš, ono keď si otvoríš môj profil na Instagrame, tak tam mám hneď, že spicy content here. So, takže you can click on it. Takže môžeš na to kliknúť a ako ja si myslím, že z toho Instagramu najviac. A ja to zdieľam v storkách, aj keď už tam nemôžem spomínať ten OnlyFans, OnlyF. Tady to môžeš klidne. Tady môžem, hej? Lebo to hneď ako spamujú. Hej. No, ja a Instagram je extrémne prísný na to. Tady to, že o tom mluvíme ako od začátku, takže klidne tady môžeš. Takže ale Instagram je na to hodne prísnej, no. Je, no. To je trošku taká škoda, ale ľudia to chápu, že čo to je ten spicy content, VIP a tak. Tak snažím sa to tam promovať a teraz vlastne keď vydám ten merch OnlyFans, ako keby, koza bobkové cecky a tak, tak si myslím, že si to ľudia ešte viacej všimnú. Hej. Určite. Uvidíme, určite. Uvidíme, jak to bude. No a jak dlho máš v plánu to ešte tak dělat? Vieš čo? Pokiaľ mi to bude zarábať. Pokiaľ mi to bude zarábať, pokiaľ, vieš, ono si zober, že veľa aj amerických reperov alebo herečiek a tak, ich poznajú ľudia, majú proste milióny na Instagrame a oni keď si založia OnlyFans. Však jedna vlastne herečka Bella Thorne, mám pocit, tak ona za 24 hodín zarobila $1,000,000 za to, že pridala fotku v plavkách. A proste, ako je to brutálne a prečo to nevyužiť, vieš to. Ako ja to berem tak, že ľudia sú síce takí, že a hlavne tu Československo, že to odsudzujú veľmi. Ale ja som nikdy nepatrila nepatrila do tej skupiny ľudí. Stále som bola taká open mind a proste som si povedala, že keď to je prísun peniazy a mňa sa to nedotýka. Ja tam pridám fotku, ja mám vzťah, ja mám krásny život a proste to mi len zarába peniaze. A to, že tam postnem fotku, to fakt není žiaden fyzický kontakt, ktorý by proste prerušil tú moju energiu životnú. Čiže mi to vôbec nevadí a kľudne pôjdem stále aj s tou hudbou, aj s tým, všetko spolu, vieš. Keď to pôjde, tak určite sa tomu budem venovať ďalej a dúfam, že mi to bude stále vynášať viac a viac a že to proste pôjde. Budeme ti držet určitě palce. No když už mluvíš o těch lidech v Československu, jak na to koukají, samozřejmě vím, že ne moc kladně všichni, ale co tvoje okolí? No. Oni ma berú. Jo? Ja som taká vďačná za nich, lebo oni ma poznajú, aká som, moje názory, že ja kamarádi ako. Hej, kamaráti. Že proste ja hneď všetko, keď dakto mi dačo povie niečo negatívne, to ja ani nerozprávaj predo mnou. Predo mnou žiadna negativita, proste ja mám svoj svet, lebo mám svoj svet a ja si v ňom žijem a mňa z neho nikto nedostane. A pokiaľ sú ľudia, ktorí mi narušujú ten môj svet, tak ja ich hneď vyselektujem. Ja s tým nemám problém, ja som dosť taká ako prísna na to, že aj keď mám takoho rada, tak proste držím si odstup, lebo mi kazí moju energiu. Tak to je aj s kamarátmi, ale oni ma berú. Takže nebyl nikto, kto by ti vyloženie nejak konfrontoval kvôli tomu, že tak nie nejak fotku. Drzo, ale hej, boli ľudia. A mám ich stále rada, ale už sa s nimi veľmi nestretávam, pretože robím to dennodenne a ja to nepotrebujem nejak počúvať, že by si to nemusela robiť a zle dopadne, že to ti skazí reputáciu a proste čo hudba, ty si chcela, ty máš talento, ty máš naviac. Ale ja viem, čo ja robím a tí ľudia si to nenechajú vyhovoriť, keď ja im vysvetľujem, že prečo to robím a takej. Tak sa nestretávam s nimi. No. To mám je nejaký, asi najlepší řešenie, si myslím. Mám nejaký kruh ľudí, ktorí ma chápu, rešpektujú a proste držia mi v tom palce ešte, aj keď ja sa im sťažujem a oni vôbec nechápu, že čo? Hej, dobre, proste sú super. Som rada, že mám také okolie, že to bere. Zmienila ses nejak od tej doby, co ďaláš OnlyFans? Myslíš bytostne? Třeba. Celkově, tak ja sa mením stále. Ja mám ten pocit, že každý deň nejaká nová skúsenosť alebo nejaký zážitok s niekým mení ma to.
Uh-huh. Mení ma aj vzťah, mení ma aj vlastne to, čo robím, uh-huh. mení ma všetko, všetko ma mení. Ale nikdy ako tak základne, že to, čo jaká som, uh-huh. nejak nie, ale možno môj postoj k veciam a môj pohľad na život sa mení ako dennodenne, hej. Uh-huh. Nie nejak, že exponenciálne, ale proste takým spôsobom, takým jemným, hej, mením sa. Uh-huh. Vieš, ja mám 21 rokov, čiže ja sa ešte tvorím. Hej. Ja to okay. tak aj vnímam, že proste ja mám úplne iný názor, jak som mala pred pol rokom. Uh-huh. Proste je to vidieť, aj cítim to. Takže hej, mení ma to. A OnlyFans ma mení možno, lebo niekedy som to brala tak, že je to... Vieš, keď som si ho založila, tak... Ja som aj týždeň plakala. To si pamätám, ja som bola vtedy v LA a som kamarátke svojej najlepšej Sonke volala, že Soni, ja neviem, čo chcem robiť, ja som z toho úplne zmetená. Ona nevedela, čo mi na to povedať. A ona, ja Karina, ja neviem, čo mám povedať. Ty proste toto zrobíš a potom plačeš a toto. A ja som sa s tým nevedela zmieriť, že ja tam... A co bol ten dôvod, ako nejaký prišli negatívni komentáře, nebo hej, lidi s tým mali problém? To vlastne prvý týždeň, alebo prvé dva týždne bol nával, že ty si kurva. Ty si lacná a toto a tí ľudia vôbec ma nepoznajú. Čiže je lacná, kolik stáli tie fotky? Tak subscribe $10, hej. 10 si mela nastavené dobre, od začiatku. Len, hej, mala som aj zatiaľ to tak držím, lebo si myslím, že to je úplne OK. Vieš, keď tam máš veľa subscriberov, tak na čo tam budem dávať väčšie, akože uh-huh, som, uh-huh. možno časom uvidím. Jasne. Zatiaľ je to podľa mňa najlepšie. Až sa zmieni třeba nejaký základní kontent, áno. tak zmieni sa i cena. Áno, áno. A vlastne aj tak za extrovky ja si pýtam o mnoho viac. Tak to mi nechce ani poslať toľko, tak ani ja ho nepošlom síce, ale hej. No a vlastne, kde som skončila? No hej, mala som z toho také dosť hysaky. Ja som bola, nevedela som sa zmieriť s tým, že ja som vlastne pôvodne chcela robiť len tú hudbu, aj keď mm-hmm. možno by som robila v podprsenke v gaťkách, lebo také veci mi behali hlavou. Takže v klipech. Hej, ja. Že som bola taká, tak nastavená, ale s tým, že takto si dajaký možno chlapi kupujú moje fotky, asi na tom honia a tak... Ja som mala z toho, ja som sa bila sama so sebou vo svojom vnútri, že ja to tak nechcem, ja mám vzťah, je toto. A z druhej strany som si hovorila, aho, vlastne mi je to jedno. Vieš, ja som sa sama so sebou bila, až pokiaľ som pochopila, že vlastne tam nie je čo riešiť, že to je úplne odosobnené. A jak sa mi tým časom ukázalo, že fakt to nemá nič spoločné s mojim životom, aký si reálne žijem, jak ráno sa zobudím, jak mi ide deň, nič s tým to nemá spoločné. Jedine to, že tam postím tú fotku, ale vôbec mi to nerobí zaťaž. Takže už som sa z toho tak dostala, no. Ale prvé dni boli ťažké. Hej, to som bola fakt taká, že nevedeli, čo so mnou. A to si pamätám, že koza von furt, čo ti je? Čo máš krámy? Alebo čo ti? Ja neviem. A úplne som z toho bola taká. Bolo mi z toho zlé. Ale už mi to nie je vôbec. Takže to trvalo nejaký 2 týdne a srovnala sa s tým. Hej, a vlastne tým som chcela povedať, že ten názor sa mi zmenil. Hej. Že vtedy som to brala inak. A teraz to zase berem inak. Uh-huh. Aj vlastne by som chcela tým podporiť tie tvorkyne, čo robia ten OnlyFans a možno tiež máte také hysaky, aké som mala aj ja vtedy, tak serte na to. Lebo vám to zaplatí účty a hlavne viete investovať ten kapitál, čo si zarobíš na OnlyFans, vieš investovať do nejakého svojho podnikania. Uh-huh. Takže to ti len pomôže v živote. A hlavne sa rozmýšľať podľa sebe a ne co vám říkají kamarádi. Hej. Jak to cítite, tak to dělejte. Jak to chcete vy, lebo a ešte my žijeme v takom svete presne, kde ja neviem, jak to berú tí ostatní ľudia, ale cítiš, keď takto proste ti hustí, ale prečo to robíš a ťa presvedčia. Ja neviem, ale ja som nikdy taká nebola, že by som sa takého vypytovala, že prečo to robí, čo robí. Hej. Uh-huh. Takže netreba si to brať osobne. Treba to úplne filtrovať. Přesný, to celé. Hezky jsi to řekla. Pomalu se blížíme ke konci. Ešte mám jednu otázku. Za co u tebe lidi nejvíc utrácej? Jakou asi část těla u tebe mají nejradši tví sledující? I když si píšou o content navíc, tak... Oni co? Majú radi moje cecky. Oni majú radi titfak a tak. Mm-hmm. Ale aj zadok. Mm-hmm. Ja si myslím, že komplet všetko majú radi na mne. Okay. Oni ma chcú vidieť aj do tváre, jak sa tvárim a tak. Mm-hmm. Vieš, ako tá drvivá väčšina je tých, čo proste chcú vidieť tie základné veci. Cecky, zadok a bindu. Mm-hmm. Ale sú aj iné, no. Ale tak drvivá väčšina je taká, čo chcú vidieť. Hej. Mm-hmm. Proste cecky, zadoká, pindu. Nejaký bizarní určite návrhy dostávala do DMs. Jasné. Určite probereme v Hero části. Takhle nejak pěkně bych pomalu ukončil YouTubeovou část. Pokud bys chtěla teda něco připomenout, tak teď je ten čas. Tak ešte pokládám, že hudební album. Áno, o tom albume vlastne. Celý ten album je založený z OnlyFansu. Hej. Mm-hmm. OnlyFans mi zarobil na to, že by ja som mohla do toho investovať.
Lebo fakt ako veľa reperov a veľa interpretov, speváčok a tak si pobrali niektorí aj úvery na to, že by si mohli zaplatiť album. Ja som si nič nepožičala od nikoho, nie som zadlžená, čiže fakt som vďačná za to, že existuje taká platforma, na ktorej si vieš za krátku dobu zarobiť na album, že máš ten kapitál investovať do podnikania, áno. A vlastne poviem k tomu toľko, že album vyjde v septembri, postupne budem pridávať pesničky na kanále Koza Bobkov a vyjde aj merch k albumu, aj na Spotify budem pod menom Karina Pedro, čiže nájdete ma určite všade a určite si to vypočujte, lebo je to pecka. Přesně tak. A tak se podívejte na OnlyFans, protože tam přiberou nový fotky z Dory. OnlyFans, nezabudajme na OnlyFans. Přesně tak, ať si můžeš plnit další sny. Co další, aby si chtěla splnit vlastně? Ježiš, já mám veľa snů. Jo? A splním si všetky. Jo. A který je... A víš, co chcem študovat. Uh-huh. To je jeden z takých mojich ďalších snů, že chcem študovat tu hudbu. Lebo, dobré, jedna věc je mať talent, druhá věc je písať texty a tak. Ale keď nemáš dostatočný prehľad o tej hudbe, o tom, o tej histórii a o všetkom, o tých notách a tak, tak je to dosť ťažké. Ach, potrebujem mať nejakého učiteľa, čo ma bude učiť o hudbe a čo ma bude nejak smerovať aj v speve a tak, lebo to stále musíš budovať, to musíš trénovať. Tak je, keď máš zápas MMA alebo box, proste musíš mať trénera, ktorý ťa nasmeruje nejak, aby si to zvládol čo najlepšie. Takže takto je aj so spevom. Chcem sa tomu venovať úplne na bomby. Uh-huh. Úplne dať do toho všetko, čo sa dá. A keďže zarába mi ten OnlyFans, tak viem si zaplatiť aj školu, aj proste hudbu, aj všetko. Takže ako je to také celé, taký super balík. A mám ten sen študovať. Potom by som, neviem, mám ich veľa a oni pribúdajú. To tak samo ti príde, vieš, že ešte toto by som mohla zrobiť vlastne. Hej, ako toto by som mohla. Ale on tak samo ide. A jedno na tomto pekné je to, že máme s Kozom vlastne aj spoločné sny, ktoré nebudem hovoriť, až keď sa spĺňa, tak ich potom jasne, všetci to vidia. Sa neříká nahlas. Hej. A my sa na tvoje OnlyFans podíváme za malou chvíli, už na Hero Hero. Tímto ukončí YouTubeovou čas. Díky, že koukáte, díky, že to podporujete, tobě díky, že jsi přišla. A já děkujem, že jsem tu mohla být. A my se přesouváme na Hero Hero. Mějte se hezky, čau. Ahojte. A ještě předtím jsem ráno přidala, jak jsem se zobudila. Že sa budem tomu viac... Spíš takhle? Takhle oblečená? Ale odo mňa chcel jeden typek, že by som v kabínke, niekde v nákupnom centre si proste... Kešak by to všetci počuli, že... že to proste, asi predpokladám, že jo. Asi by to bolo ťažké a hlavne by tam bol z toho aj bordel možno nejaký, lebo hej. A to mi vlastne, to ma odpanilo, hej. To... Máš nejaký oblíbence? Mám. Jo. Jak vypadá, co umí. Ja som takedy robila aj to, že som si tam narazila o zrkadlo, že by som sa videla, vieš. Takže dokud sa neslíknú, tak si proste myslíš, že je to ženská. Tak je väčšina, aj mužov si to určite myslí, hej. To nikto máš, to nevie, nevie to ani koza. Nevie to. No. Zdravíme kozu. Práve som to dozviedel. Budem sa úplne zeptat na další otázku. Počkej, a ty jsi na tohle koukala. Já jsem to pozerala, že to čo je, jako já jsem to zapla, že to čo je, já jsem zhodila a teraz já jsem to vylitěl a ona už nemohla prísť. Ona už prostě nemohla a konec. To bylo tak, že on doteraz ani nevěděl, že já jsem to vůbec posílala. A ono to má také ještě také jako... Nadstavec. Hej, nadstavec, přesně, nadstavec na penis a také ostně to má. Že prostě, že celý den jich mám na sebe, mám jít s nimi do klubu a nevím čo. Sportovat, běhat. Kokos, akože, fuj. Můžete prohlínout novej merch, který brzo vyjde. A mama volala policiu, že nech do mnou dačo robia, nech sa zľakne. Ja som sa ich vôbec nezľakla. A ja som sedela a oni vykopli dvere. A ja som tam sedela úplne na posteli a taká arogantne, že čo chcete. Tak to nic, končíme. Končíme, to s tím já už nechci mít společného.